Ako vidím, dnes ti išiel obchod dobre. Otec ťa pochváli. Drevo ľudia vždy potrebujú. Zohriať sa či uvariť si. Len za nedávajú toľko ako za tie farbičky. A ako sa má vlastne otec? Tuším Sandibán, že ťa krstili. Nevidel som ho už 3 roky, ako si vyrástol a ujal sa obchodu. Ako robotný človek. Len sa málo vidíme. Keď ja spím, vstáva on. A keď sa vraciam, zaspáva. Jaj, mal sa tvoj otec lepšie oženiť. Pozri na mňa. Mali sme spoločného otca. Keď zomrel, rovnako nás podelil. A čo máte vy a čo mám ja? Otec vraví, že to tak chcel Allah. Pred časom to bol kúpeľník, čo nahovoril sultán, aby dal vystaviť nové kúpele. My sme sa všetci chodívali kúpať do mora. Odrazu postavia nové kúpele. A teraz sa tam hrnie svet. Mastia človeka vonnými masťami, paria ho, umývajú. A to všetko len preto, lebo sultán vydal príkaz, že kúpanie bude pre všetkých povinné. To znamená, že v meste je veľa zbohatlíkov. Kúpeľník Abdalách sa topí v peniazoch. Ani tento farbiar nebude mať kam dirhamy skrývať. Kde je bohatstvo, tam bývajú aj zbojníci. Tišie. Vidno, že ste cudzí v meste. Každú chvíľu niekto prepadne bohaté karavány. Ale doteraz nechytili ani jedného zbojníka. Šijú s nimi všetci prešíbaní džinovia. Ak ti už ostali len 3 viazanice, odnes ich k nám domov. Veď vieš, hádam, kde býva tvoj rodný strýc. Tu má za ne 4 dinára. Ďakujem. Prečo Allah obdarúva bedárov decimi, keď ich nemajú ani čím nakrmiť. A mne, čo mám všetkého nadostač, nič nenadelí. Počúvaj, sused. Je to pravda, že o tebe vie už aj náš najjasnejší sultán? Som u neho dobre zapísal. Áno, pečený, varený, počul som. Vraj dostaneš veľkú dielňu a 100 tovarišov. Priveľa rozprávaš, Abu. Sír. Abu Sír je moje meno. Aj keď sme sa ešte bližšie nezoznámili, viem o tebe veľa. Včera som holil jednoho zákazníka, ktorý ťa pozná. Bol vraj kľúčiarov v dome, v ktorom si býval aj so svojím priateľom. Chudobný ako kostolné myši. Jedného dňa si vraj svojho chorého priateľa zamkol a zmizol. Vy holiči toho veľa rozprávate. Ale našťastie vaše slová majú váhu peny. Aj fúzy som si nechal narásť a predsa ma poznali. Musím čosi vymyslieť. Zatváraj obchod, zamykaj dvere a ponáhľaj sa domov. Niečo sa stalo. Čo? Žena tvojho brata prišla dnes k nám a požičala si mierku. Ale na čo im môže byť mierka? Okrem toho dreva, čo vláči z hory tvoj rodný brat, predsa nič nemajú. Natrela som voskom dno, aby som zistila, čo merajú tí tvoji príbuzní. Pozri na tieto mešce, synak. Aj tie sú plné čistého zlata. Ale nikomu ani múk. Vieš, akí sú ľudia závisliví a lakomí. Nikto nikomu nič nedopraje. Ani len rodný brat rodnému. Synak, mladí ľudia nevedia držať jazyky na úzde. Ale keď si dnes prišiel skôr ako inokedy a zastihol si nás pri tejto milej práci, musíš poznať pravdu.
Otec, varí si len niekoho... Neboj sa, nikoho som neozbíjal. Ak budeme svorne mlčať, až do smrti sa budeme tak mať ako môj brat. A možno aj lepšie. Povedz mi celú pravdu, otec. Nie som už malý chlapec. 3 roky ťa zastupujem na trhu a nerobím ti hanbu. Vieš, bolo to takto. Keď tvoj dobrý otec dnes rúbal drevo inde ako dosiaľ, naraz ti len začuje dupot konských kopít a vidí oblak prachu. Boli to zbojníci. 13 ich napočítal. Zastali rovno pod stromom, na ktorý sa tvoj otec len stihol vyškriebať, aby si zachránil holý život. Nebolo to celkom tak. Zastali asi tak 5 siach od toho stromu. A na tých koňoch mali naložené vrecia zlata a pokladov. A predstav si, naraz ti ten zbojnícky kapitán povie: Seno, otvor sa. A zrazu sa ti otvorí celá skala. Nebolo to celkom tak, žena moja. Ale tak mu to povedz sám, keď sa ustavične škriepiš. Ja som ti chcela len pomôcť. Všetci prišli k úskale, kde boli dobre ukryté dvierka. A kapitán zvolal: Sezam, otvor sa. A predstav si, len čo to vyslovil, naraz sa dvierka otvorili a len čo prekročil ich prach, zrazu sa za ním zatvorili. Smiešne. Sezam, otvor sa. To je ako keby som ja povedal: slnečnica, otvor sa. Veď zo sezamových zrniek sa lisuje olej, ktorým sa dá svietiť, mastiť, variť, ale otvárať dvere. Ale neprerušuj a počúvaj, hlavné je to, čo bolo za dverami. Ale to som sa dozvedel, až keď zbojníci odišli. Zliezol som zo stromu a povedal som si: no, čo tak skúsiť to sám. Vieš, a teraz ti naraz on povedal: Seno, otvor sa. Seza. Ale dobre. Zrazu sa ti dvere otvorili. A len čo prekročil ich prach, hneď sa za ním zatvorili. Tak ti to bolo, Vero. Allah nás opatruj. Skrýme tieto vrecia. Veľa zlata nemá byť ľuďom na očiach. Celých 30 mieric sme ho namerali. Nesedte tu a pomáhajte mi s nosením. Myslel som si, že nájdem tmavú jaskyňu. Ale tam ti bola priestranná palota, užiarená svetlom drahých kamenov. A bolo tam aj plno jedál a nápojov. Ale čo tam po nápojoch? Už som ťa napojila, ale vraj celé prúty zlata sú tam a striebro vraj leží navršené ako skaly. A takýchto zlatých dinárov je tam vraj ako piesku. A ešte smaragdy a drahocenné voňavky. Ale ja som vzal len skromne, ani nezbadajú. Vidíš, akého máš dobrého otca a ja ušľachtilého muža. Jaj, nech ti dá Allah dlhého zdravia. Ale nám teraz bude sveta žiť. Žiadne hrdlačenie, žiadna lopota. Otec, a vezmeš ma tam so sebou? Pravda, že ťa vezme. Keď sa nám tieto zlaté dináry pomíňajú, pôjdete spoločne. Bude vám veselšie a 4 ruky viac unesú ako 2. Veď si len predstav, ako muselo byť tvojmu otcovi, keď sa to seno za ním zatvorilo. Žena moja, si ty len rapotačka, ale mám ťa rád. Kto to môže byť o takomto čase? Ešte dobre, že sme tie vrecia poskrývali. Salam alejkum. Salam alejkum. Ideme z večernej modlitby. Dnes bola taká plná mešita, že sa nám zažiadalo trocha čerstvého vzduchu. Ako si tak ideme, začalo nás to ťahať k vám. Tak sme teda tu. No, akože si uctiť takých vzácnych hostí v príbytku chudobného drevorúbača. Len nejaké orácie. Aj tak dlho nebudeme. Keď sme už išli okolo reku, nemusíte ráno nosiť mierku, čo si švagrina pred 2 hodinami požičala. Vravel som, že nie. Na čo je jej mierka? Veď to málo, čo máme, odmeriame aj bez mierky. Ale ona húdla len svoje. Sadni si, švagor, aj ty.
Švagrina. Ale my naozaj nebudeme sedieť. Len dajte mierku a my pôjdeme. Ďakujeme, dobre nám poslúžila. Vidím. Dobre vidím, ako vám poslúžila. Pozri sa, môj muž. Len sa dobre pozri, ako im poslúžila. A uznaj sám, akých máš ty len chudobných príbuzných. Večer čo večer vás hudie, že to, že ono, my máme, oni nemajú. No, len sa pozri. Otvor tie svoje myšacie očká. Brat môj, prečo si taký lakomý? Prečo žiješ biedne, keď na to máš? O čom to vravíš, brat môj? Veď ja som chudobný a okrem páru oslíc a sekerí nič nevlastním. Na nič si ty neusúciká, si mala som sa radšej vydať za tvojho brata. Čo ten všetko musí mať, keď sa dokázal tak dlho pretvarovať. Nechápem tieto slova. Darmo sa vykrúcaš. Prezradilo sa, že skrývaš bohatstvo. Chcela som mať istotu, preto som natrela voskom dno mierky. Brat môj, všetko, čo sme odmerali vašou mierkou, som priniesol iba dnes. A pochádza z pokladu, ktorý som našiel. Čo mám, rozdelím na dve rovnaké polovice. A keď budeš chcieť viac, prinesiem, lebo poznám nielen cestu, ale aj čarovné slová k nesmiernému pokladu. Nechceme mi takú polovicu. Povedzali, kade vedie cesta a prezrať tie zaklínacie slová. Tak, ako si ty šiel do pokladu, tak tam pôjde aj môj muž. Ale Mari, Pôjdeš a hotovo. Obzrieš, čo je tam a vezmeš, čo sa mi zapáči. Ale švagrinka, veď je tam toho toľko, že by to jeden ani za celých 13 životov nepoodnášal. Kásim, ak ti to neukáže, oznámim ho sultánovi. Prečo sa mi vyhrážaš? Veď ja ti poviem, čo chceš vedieť. Ja len aby zbojníci bratovi neublížili. On mňa neukráti, lebo hoc ako by sa namáhal, vždy tam ostane toho oveľa viac, ako si odnesie. Dobre teda. Ráno zapriahneš 10 oslíc a na každú naložíš 2 truhlice. A ty, švagrík, ty nám teraz všetko pekne porozprávaš. Cestu ti ukážem, ale nesmieš zabudnúť na čarovné heslo. Prosím, už sa na mňa nehnevá. Sľubujem, že nebudem viac zvedavá a nebudem nazerať, kam si nežiadaš. Veď vieš, aké sme my ženy rozpustilé. A ako rady robíme to, čo sa nám zakazuje. Šeherezáda, ty predsa dobre vieš, že ja ti nič nezakazujem. Tomu ma naučila tvoja múdrosť. Keď si mi po 1001 noc, pamätáš? Po 1001 noc dokázala rozprávať tie najneuveriteľnejšie rozprávky. A čuduješ sa? Veď išlo o môj život. A ten milujem. Tak ako teraz teba. Ty si môj život. Vtedy si bol iba krutý sultán. A ja som sa ťa bála. Šeherezáda, nezačínaj, prosím. A nezahambuj ma. Každé sklamanie je bolestivé. Rana, ktorá zostane v srdci,
po zrade od milovanej osoby ukrutne bolí. A ja som stil ženskú falošnosť dovtedy, kým som sa nepresvedčil, že v ženskom srdci jestvuje aj jej opak. A ten si ty, Šeherezáda. 1001 noc som zápasila o svoj život. Za túto námahu mi nechceš prezradiť tajomstvo svojho prstenia, ktorý predo mnou skrývaš. Viem, že si ho dávaš na prst, len keď ideš do dývánu. Mlč, Šeherezáda. Mlč. A zapamätaj si, že sultán aj napriek svojej veľkej láske musí zostať sultánom. A že nie všetky tajomstvá sú na to, aby boli prezradené. Na dnes som ti pripravil celkom neočakávané prekvapenie. Zoznámim ťa s 2 veľmi dobrými ľuďmi, ktorí pre mňa a pre môj národ urobili veľa užitočného. Viem, už to dnes čvirikali vtáčence v ružovej záhrade. Pozval si k nám svojho kúpeľníka Abdaláha a farbiara Abu Kíra, aby si ich navzájom zoznámil a prejavil im svoju vďaku. Ale to ma vonkoncom nezaujíma. Šehrezáda, ako to nezaujíma? Veď oni nás naučili vychutnať slastný pocit rozkoše z čistoty. Oni nás naučili poznávať liečivé účinky vody, pary a vonných mastí. Ale mňa zaujíma tajomstvo prstenia. Šeherezáda, oni nás naučili radosti z pohľadu na pestrofarebnú dúhu, ktorá teraz už nepatrí len nekonečnej oblohe, ale tebe, mne, nášmu každodennému životu. Šeherezáda, čakaj! Tu prijíma náš sultán ľudí, ktorí sa tešia jeho mimoriadnej priazni. Tu trávi najpríjemnejšie chvíle so svojou milovanou Šeherezádou, keď skončí svoje vladárske povinnosti. Nie sú tu, to znamená, že Šeherezáda má dnes deň svojich rozmarov a mne nezostáva nič iné, ako prejsť 120 komnát nášho paláca a oznámiť im, že ste už tu. Sám Malach nám doprial túto chvíľu samoty, aby sme predišli rozličným nedorozumeniam. Si ty len dobrák, Abdalah, že si neprezradil náčelníkovi stráže našu starú známosť. Celou cestou sem sa červenám, keď si pomyslím, ako som ťa hanebne v tvojej chorobe opustil a obral ťa o tvoje posledné úspory. Lež neprehajdákal som ich. Za tvoje peniaze naučil som farbiarsky cech to, čo doteraz nepoznal. Nespomínaj minulosť, Abu Kír, už som na všetko zabudol. Aj na to, že sme prišli z jednej krajiny, že som ťa živil prácou svojich rúk, keď sme sa plavili cez šíre more do tejto zvláštnej krajiny, kde si nás vážia len za to, čo je u nás doma samozrejmosťou. Bál som sa prísť do kúpeľov, keď som zistil, že patria tebe. Hrízlo ma zlé svedomie. A priznám sa, bál som sa aj tvojej pomsty. Len teraz vidím, aká veľká je tvoja šľachetnosť. Dovol mi, aby som ti daroval najkrajšie a najfarebnejšie látky na odčinenie mojho hanebného skutku. A čo to máš za krásnu kazetu, čo skrývaš pod svojím plášťom? Nesiem významný dar nášmu sultánovi. Iste ho poteší. Je to vzácna masť. Chcem, aby taký dobrý sultán bol dlho svieži a mladý. Tá masť pochádza z kvetu, ktorý kvitne len raz za 20 rokov. Ten kvet som si priniesol spoza mora a práve dnes na svitaní rozkvitol. A to treba teraz znovu čakať 20 rokov, pokiaľ ten kvet rozkvitne? Presne ako vravíš. A naozaj má takú zázračnú moc? Naozaj. Počuj, Abdalah, a nemohli by sme si tú masť rozdeliť medzi sebou? Aj sultán by dostal, aj nám by zostalo. Človek predsa nemá vždy všetko rozdať. Nezmenil si sa, Abu Kír. Vždy si myslel len na seba. Ale nás, obyčajných ľudí, je veľa. Dobrých vládcov býva však málo. Prichádza najmocnejší sultán.
Vitajte, priatelia moji. Nechcel som vás nechať tak dlho čakať, ale moja milovaná žena si vždy vymyslí niečo pre moje nepredvídané zaneprázdnenie. Šehrezáda, toto sú moji dvaja priatelia. O farbiarovi Abu Kýrovi som ti už rozprával. Ale kedy som si celým svojim srdcom obľúbil kúpeľníka Abdaláha, to som ti ešte neprezradil. No, Abdaláh, uhádneš to ty? Nemyslí si, že je to neskromnosť, najjasnejší sultán, ale myslím, že uhádnem. Tak von s tým. Bolo to vtedy, keď som ti protirečil. Kúpeľník si dovolil protirečiť sultánovi? Tak, ako počuješ. Až toľko si sa priučil z mojich rozprávok, že ty, najjasnejší sultán, si zniesol protirečenie obyčajného kúpeľníka? Zaujímalo ma, koľko berie za použitie kúpeľa. Spýtal som sa ho na to a Abdaláh mi povedal, že dosiaľ nevzal ani len dinár. Potom však, po vychutnaní rozkoše z účinkov vody, pary a vonných olejov, som mu prikázal, aby od každého bral 1000 dinárov. 1000 dinárov? Tak, ako počuješ. A čo si mi na to povedal ty, Abdaláh? Povedal som, odpusť sultán, ale ľudia nie sú rovnakí. Jedni sú chudobní, druhí sú bohatí. Keby som od každého pýtal 1000 dinárov, málo kto by sa kúpal. Budem pýtať podľa uznania. Každý dá toľko, koľko môže. A práve vtedy som si tohto skromného človeka obľúbil celým svojim srdcom. A keď mi dokonca včera povedal náčelník stráže, ktorého som schválne preoblečeného za žobráka poslal do kúpeľov, že Abdaláh odmietol prijať od neho čo i len pol dinára, rozhodol som sa, že ho štedro obdarujem. Farbiar Abu Kýr, ty si už odo mňa dostal 100 farbiarských tovarišov, 100 mamelúkov a 100 otrokín, aby sa starali o teba a o tvoj dom. Tebe, dobrý Abdaláh, sa chcem odmeniť rovnako. Najmocnejší Allah, čo by som len s nimi robil? Pomocníkov v kúpeľoch mám. Vyučili sa kúpeľníctvu a tými stačia. Takisto nám stačí to, čo si kúpeľe na seba zarobia. Toľko ľudí, čo mi dávaš, potrebuje veľa jedla, šatstva. Ani tie peniaze, čo si mi dal na kúpeľe, by mi na všetkých nevystačili. Veľmi sa mi páči jeho zmýšľanie. Náčelník, prinies čaše datľového vína. Udivuje ma tvoja skromnosť. Boli sme predsa rovnako chudobní. Sme z jednej krajiny, no tak aj odmeny musíme brať rovnaké. Počkaj, ja nerozumiem tvojim slovám. Vy sa poznáte? Drahý sultán, my sme ti niečo zatajili. Sme krajania. Jeden vietor na jednej lodi nás dovial do tvojej krajiny. Z jednej misky sme jedávali. Veľmi dobre sa poznáme. To je zábavné. Môj manžel vás chcel zoznámiť a vy sa poznáte. Poznáme, aj nepoznáme. Svoju skromnosť len predstiera. Je vyslancom kresťanského kráľa a jeho cieľom bolo vľúdiť sa do tvojej krajiny a pripraviť ťa o život. Za chvíľu ti dá vražednú masť. Ak si zostať nažive, never mu ani slovičko. Víno? Toto víno vypijeme na spečatenie skromnosti a priateľstva. Dovol mi, najjasnejší sultán, aby som ti odovzdal túto pozornosť. V tejto kazete je vzácny dar prírody a skromné umenie mojich schopností. Ak si masťou z tejto kazety pretrieš čelo a miesto pri srdci, staneš sa sviežim a dlho si uchováš svoju mladosť. Opäť zvojstvo v mojej krajine. Opäť nové úklady. Nariaďujem zosilniť stráže. Šehrezáda, najväčšia moja karavána, ktorá viezla tovar nesmiernej hodnoty, bola vyvraždená a vylúpená. Abdaláh, ja teraz nemám čas ani náladu počúvať rozprávky o sile tvojej zázračnej masti. A kto sa mi vôbec zaručíš za to,
že jej účinky nie sú práve opačné. Aké ťažké je byť dobrým vládcom. Aké ťažké je dôverovať ľuďom. Náčelník stráže, vyprevať z paláca kúpeľníka Abdaláha. Musím na vážnu poradu do dívánu. Zbojníci sa teda odvážili už aj na majetok vládcu. A prečo ja vlastne verím tebe, a nie jemu? Skús účinky masti a uvidíš, kto má pravdu. A čo keby som jej účinky vyskúšal na tebe? Lenže jej množstvo je celkom nepatrné. Áno, zdá sa, že je to dávka len pre jedného človeka. Cestou do tvojej krajiny na lodi ochorel a z horúčky hovoril, že kresťanský kráľ prepustí zo zajatia jeho ženu aj deti, keď ťa zabije. Teraz už vieš, prečo odmietal tvoje nádherné dary. Vznešený sultán, som pripravený sprevádzať ťa na mimoriadnu poradu do dívánu. Nariadujem uväzniť kúpeľníka Abdaláha. Muž môj, ten kúpeľník. Drahý môj prsteň, zase musím byť krutý a bez teba to nedokážem. Po zasadaní dívánu ti oznámim, kedy vrhneš toho na nič hodníka do mora. Môj sultán. Šehrezáda, ty so všetkou pompou a slávou vyprevať z nášho paláca farbiara Abu Kýra. Sezam, otvor sa! Allah s prorokom Mohamedom a jeho učňami. Veď toto nemôže byť pravda. Musím sa uštípnúť, či sa mi to nesníva. Jaj, nesnívam. Zlato, striebro, smaragdy. Jaj. Múdra moja žienka Fatima, múdra moja žienka, to šťastie, že by to povedala, inak by som také veľké šťastie nikdy neuvidel. Ach, darmo je Allah stvoril ženu na to, aby ju muž poslúchal. To vezmem tebe, žienka moja. Na to som ošiel. Brána, otvor sa! Allah s prorokom a jeho učňami. Brána bol nejaký zvláštny, ale pritom veľmi jednoduché slovíčko. Bola to nejaká rastrina. Ovos! Otvor dvere! Rach! Otvor dvere! Pokojne dýchať, Kásim. Pokojný dých utužuje myseľ. A pokojná myseľ prechádzať aj čerta. Jaj, zle som to začal. Upokojovať sa s čertom. Toho netreba nikdy malovať na stenu. Nikdy. Mali sme svetlé šťastie. Pozbíjali sme najväčšiu kráľovskú karavánu. S posledným vypetím síl sa nám podarilo uniknúť kráľovským hliadkam. Rozrástli sa to ako huby po daždi. Sezam, otvor sa. Pozrite, čo sa nám tu vylialo v poklade. Neviem vysvetliť. Berte ho!
Už sa neuvidíme. Sezam, otvor sa! Sezam, a naša práva. Nechajte ho pred vchodom, aby nám tu všetko nezašpinil. Zaujímite pozorovateľské postavenia. Ja s mojimi zástupcami zadržím bojovú poradu. Zdá sa, že si niekoľko dní poriadne nevydýchneme. Našou poslednou lúpežou sme roznevali sultána. Celý deň sme chodili v strehu a v napätí po našich tajných chodníčkoch, aby sme unikli jastramým očiam kráľovských stráži. Ďakujem vám, chlapci, rozhodného ducha a zbojníckeho činu. Teraz sa na niekoľko dní rozídeme, aby sme nikoho nepriviedli na našu stopu. Ale situácia je aj ináč vážna. Už nielen šípim, ale aj tvrdím, že niektorí z bandy boli málo ostražití. Ako inak by sa mohol niekto dozvedieť tajné heslo do nášho pokladu? Tajomstvo niekoľkých zbojníckých pokolení je prezradené. Preto sa vás pýtam, aký pozor dávate, keď odovzdávate môj rozkaz pre našich činov? Táravosť, nedbajstvo, opilo z úspechov nás odzbrojuje. Preto nariadujem, rozpoľti toho človeka ako nečisté zviera, ktoré jedalajú krstenia a zavesiť od obchodu jaskyne pre výstrahu všetkých, ak by sa ešte raz niekto opovážil vstúpiť do našho pokladu. Zajtra sa všetci prezličieme za kupcov a budeme sliediť po meste, či na ktorom dome nechýba dáky vážený občan. Podľa oblečenia vypaseného pupka vyzerá na zámožného človeka. Odchod! Sezam, otvor sa! Uplynul už tretí večer, čo môj Kásim nie je doma. A nevracia sa ani tvoj muž a syn, ktorí ho išli hľadať. Tak som sa tešila dnes od poludnia, že sa splní moje želanie a že dnes večer sa už budem konečne prehrňať v zlatých dinároch. No len čo sa dol súmrak do nášho dvora, je mi ako si tesnejšie pri srdci. Možno im len dačo prišlo do cesty. A cez deň sa s takým nákladom ani neradno ukazovať ľuďom na oči. Vieš, akí sú ľudia závistliví. Iste čakajú na príhodnú chvíľu, aby s nákladom pokojne došli do mesta. A čo? Ak som už vdova, čo si len počnem samotná? Ani len deti po mne nezostali. Nie tak náhlas, švagrinka, nech sa nevypituje služobníctvo ani susedia, prečo tak kvíliš? Aj v knihe proroka Mohameda stojí napísané, čo komu súdené, veru ho neminie. Ešte dobre, že mám vás, švagrinka moja. Aj sa hanbím, že som toľké roky zakazovala Kásimovi, aby sme sa spolu rodinkovali. Ale nespomínaj staré hriechy. Všetko je už zabudnuté a odpustené. Kásim vravel, že ste dobrí ľudia. Mám postlať aj pre hostí? Hej, Marjana, posteľ aj pre hostí. Nemôžem zostať dnes v noci sama. Marjana, prinies mi ešte datľového vína. Pari by si už nemala piť. Aj v knihe proroka Mohameda stojí napísané, že v takejto chvíli treba zachovať čistú hlavu. Počkaj, Marjana, počkaj, neodchádzaj. Viem, že si statočná a vieš poradiť lepšie ako hocikto z nás. A teraz to budeme veľmi potrebovať. Švagor, čo nesieš? Dobré či zlé? Kde je Kásim? Vrav. Schopte sa, plač a nárek teraz nepomôžu. Je po ňom. Nekrič. Nech ľudia nič nepočujú, lebo zahynieme všetci. Buď rozumná, Fatima. Tvoj muž a môj brat už nežije. Priniesol si aspoň jeho telo. Priniesol. No nechajte nás teraz s Marjanou o samote. Nesmieme strácať čas. Žena ujmi sa vdovy a zavedí do svojho izby. Sandival ostane s nami.
Marťána, musíš poznať pravdu. Tvoj pán bol zavraždený. Zbojníci rozpoltili jeho telo a vyvesili pred vchod jaskyne. Pre výstrahu všetkých nás. Teraz ho však musíme pochovať. Ale zbojníci nám nesmú prísť na stupu, ináč zahynieme všetci. To je všetko. Tak teraz ukáž, čo vieš. Otec mi cestou prisľúbil, že ak budeš chcieť, môžem ti pomáhať. To je dobre. Tvoju pomoc budem veľmi potrebovať. Hneď zajtra ráno otvoríš Kásimov obchod. Keď sa ťa budú vypytovať, odpovieš, že tvoj strýko ťažko ochorel. Tvoj otec začne od zajtra navštevovať tento dom a zo dňa na deň bude väčšmi zronený od žiaľu nad umierajúcim bratom. Ja ešte dnes v noci zájdem za Abusírom. Dinármi mu zaviažem jazyk a on dá dohromady telo môjho pána. Kásimovu tvár však zahalím tak, že ju neuvidí. Keď to všetko vykonáme, oznámime, že Kásim zomrel. Na 4. deň ho pochováme. Nesklamala si ma. Tvoj plán je skutočne dobre vymyslený. Teraz bež a zavolaj ženy, aby si predčasne na znak smútku neroztrhali rúcho, lebo nám pokazia naše plány. Sandibán, spamätaj sa, nepatrí sa v dome smútku hľadieť na ženu zaľúbenými očami. Je taká krásna. Nemôžem tomu uveriť, že som už naozaj vdovou. Nemôžem. Švagrina, vražda môjho brata a tvojho muža musí byť utajená za každú cenu. Preto Kásim zomrie až o 3 dní. Zatiaľ bude iba ako chorý. Až na 4. deň ho pochováme. Poďakuj Marďáne za jej bystrosť. Sandibán, poďme po neboštíka. Sám Allah ťa poslal do našej krajiny. Vďaka tvojmu farbiarskému umeniu ľudia u nás razom opekneli. Dokonca aj mne, väčšinému smoliarovi, sa začína dariť. Rozhodol som sa, že už nebudem holiť. Vrátim sa k svojmu starému remeslu. Budem šiť. Ty, ako môj sused, by si mi mohol predať o niečo lacnejšie tie svoje krásne látky. Nože ma počúvaj, Abukír, nebuď taký hrdý. Dnes ráno, keď som ťa holil, tak som si všimol, že aj s tvojou tvárou sa stala akási premena. Čelo, ktoré si mal ako baraní žalúdok, samá vrázka, máš teraz hladké ako pštrosie vajce a oči ti žiaria ako hviezdy na jasnom nebi. Musel si sa ty narodiť pod šťastnou hviezdou. Keď pôjdeš opäť k sultánovi, nože sa prihovoraj za mňa. A vyzveď sa čo to aj o kúpeľníkovi Abdaláhovi. Vraj odkedy odišiel na návštevu do paláca, v kúpeľu ho nikto nevidel. Prečo vy, holiči, tak veľa rozprávate? No, konečne som ťa prebral, sused. Vravím, že budem krajčírovať. A chcem od teba kúpiť väčšie množstvo látok. Ty ako môj sused by si mi mohol predať o niečo lacnejšie. A za čo chceš kupovať? Za mydlo? No, neuveríš, ale za dirhamy. Ozajstné dirhamy? Doteraz si holil britvou, tak ma teraz nehol svojim jazykom. Alebo mi chceš nahovoriť, že tie dirhamy si vyholil svojou britvičkou? No, tieto som nevyholil, ale vyšil. Narástlo moje krajčierské sebavedomie. O, konečne niekoho vidíme. Po 3 dni ste mali zatvorené. Čo sa stalo? Môj dobrotivý manžel Kásim ochorel. Po 3 dni už chodíme k mastičkárovi Mustafovi, čo je múdry ako prorok a ten pripravuje lieky pre môjho muža. Zatiaľ bude predávať v jeho obchode Sandibán, syn mužovho brata. Nechválme deň pred západom slnka, učí nás múdry Mohamed.
My tu spolu za Bukírom sa tešíme od rána, aké šťastie sa na nás začalo usmievať. A chudák Kásim je už 3 dni chorý. Posielam mu srdečný pozdrav a želám skoré uzdravenie. Iste ho vaše pozdravy potešia. Obchodovať s takým vzácnym tovarom, aký je v obchode tvojho strýka Kásima, to chce veľkú skúsenosť. Keby si si nevedel s niečím poradiť, s dôverou sa obrať na mňa. Trochu tomu rozumiem. Hovoril si Abu Sír, že za tvoje vyholené či vyšité peniaze by si chcel nakúpiť za lacnejšie ceny tie najlepšie látky? Správne si ma pochopil. Budem šiť dňom i nocou. Uvidíš, aký som ja majster. Môžeš ma odporúčať svojim kupcom. Súhlasím. Ty mi však za to povieš, odkiaľ máš tie dirhamy. Dôvera za dôveru. No vieš, ja už dlho pracujem. O tebe tu ešte nebolo ani chýru, ani slichu. Predtým si nakupoval najlacnejšie látky na skrášlenie svojho skliepka. A teraz ukazuješ takéto peniaze? Mal som nejaké úspory. Človek nemôže hneď všetko ľuďom poukazovať. Klameš. Poznám ťa. A viem, že keby si holil celý mesiac od rána do večera, tak nevyholíš ani pol dirhamu. A chceš látky? Povedz pravdu. Kapitán, dnes ráno, keď si ma poslal do jaskyne, zistil som tam strašnú vec. Toho mŕtvého, čo sme tam zavesili pre výstrahu, už tam niet. To znamená, že ešte niekto pozná tajomstvo nášho pokladu. Nech sa všetci zbojníci prevlesť zvežú zavážených občanov. Nech celí jedia a ňuchajú po celom meste. Či tak, kde nech chýba občan. Rozumieš? Áno. Večer sa stretneme v mešite. Vydám ďalšie rozkazy. Ale veľká zvedavosť škodí. Chceš látky, alebo nie? Chcem. Tak povedz, odkiaľ máš peniaze. No vieš, to je taká čudná história. Prosím, sadnite si. Hneď to bude. Hneď. Včera v noci prišla za mnou celkom zahalená žena a požiadala ma, aby som zobral nite, ihly a aby som ju nasledoval. Skôr ako som sa rozhodol, ukázala mi dirhamy a potom povedala, ak pôjdeš so mnou, budú tvoje, ale skôr ako prekročíme prah tvojho domu, zaviažem ti oči. Chceš mi nahovoriť, že tie peniaze si zarobil so zaviazanými očami? A to nie. Keď sme tam prišli, tak mi šatku dali dolu. A celý zbytok noci som pri svetle sviečky zašíval človeka, ktorý bol rozpoltený a hlavu mal zašitú v baranom žalúdku. Lenže doteraz neviem, ako sme sa tam dostali, pretože sme išli cez všelijaké krivoľaké uličky. Hovorí, že si zašíval rozpolteného človeka, ktorý namiesto hlavy mal baraní žalúdok? Si ty pri rozume? Chcel si vedieť pravdu, tak som ti ju povedal. Teraz mi predaj látky. 6 dirhamov za rozpolteného človeka? Tak holí tu niekto? Hneď, prosím, hneď to bude, hneď. Ver, že mi nebolo všetko jedno pri tom šití, ale bol som tam sám medzi cudzími ľuďmi. Keby som im nebol splnil to, čo odo mňa žiadali, určite by mi ublížili. No, tak teraz vieš pravdu a predaj mi tie svoje látky. Alebo vieš čo, prídem si po ne, keď oholím tohto zákazníka. Ako tak počúvam, ty nie si len šikovný holič, ale aj dobrý krajčír.
kupuješ drahé látky. Nebude ich škoda? Ako sa tak na teba pozerám, tými svojimi očami už veľa nenašieš. Vidno, že si cudzí v tomto meste, pretože keby si bol odtiaľ, to nikdy by si nepovedal takú hlúposť. Mňa tu pozná mladé staré. Každý vie, aké výborné oči má Abusír. Včera v noci napríklad pri sviečke som zašíval veľmi delikátny tovar. Človeka? Možno. A viac sa nevypituj, nič ti neprezradím. Čo chcem zatajiť, zatajím. Nie som zvedavý na cudzie tajomstvá. Dobre robíš, keď o nich mlčíš, lebo sa vraví, že múdri ľudia a čestní nezrádzajú tajomstvá. Ale ukáž mi ten dom. Možno tam býva nejaký môj známy, alebo príbuzný. Dlho som nebol v tomto meste, tak neviem, čo sa tu stalo. Žiadaš odo mňa niečo, v čom ti nemôžem vyhovieť, pretože ma do toho domu priviedli so zaviazanými očami. Dám ti jeden dirham, ak by si opäť dokázal trafiť so zaviazanými očami do toho domu. No, skúsiť by som to mohol, pretože sa pamätám, ako ma chytili za ruku, ako sme odbočovali, kde sme zastali. No, tak by som hádam našiel cestu do toho domu. Ale za jeden dirham to je veľa námahy. Tak ti dám 10 dirhamov. 10 dirhamov, áno, áno. Hneď zavriem obchod a pôjdeme. Zaviažeš mi oči a pôjdeme. Hneď. Dobrotivý Alak, hádam, roztrhol v rece peňazí nad mojou hlavou. Ráňava, kúpiš 7 oslíc, píšťala, kúpiš 14 vriec na olej. Zajtra na pravé poludnie s celým nákladom sa stretneme pri našom poklade. Zdá sa mi, že som na správnej stope. Odchod! Tak, som hotový. Môžeme ísť. Zaviaž mi oči. Najmocnejší Allah, ty všetko vidíš, všetko vieš. Prečo práve mne si prisúdil taký krutý osud? Prečo musím byť ako bedár, ktorého vždy niekto oklame alebo vyženie? A čo tu kvíliš a lamentuješ? Variteľe nevyhodili z okolo plávajúcej lode pre malomocenstvo. To by nám ešte bolo treba. Ak ste dobrí ľudia, nevypitujte sa toho veľa, lebo mnoho vám toho nepoviem. Ale priviedol ma sem náčelník sultánovej stráže. Mám vám pomáhať chytať ryby dovtedy, kým ma so sebou nevezme dáká loď. Čakal na vás, že vám to všetko vysvetlí, ale dlho ste neprichádzali. A on musel ísť vyplniť nástojčivý rozkaz roznevaného sultána. Videli sme. Lovili sme v blízkosti skaly, z ktorej na rozkaz sultána zhadzujú do mora jeho nepriateľov. Tam máme vždy dobrý úlovok. Ako by sa tie morské potvory živili ľudským mesom. Dnes hodili do mora veľkého miláčika nášho sultána. Bol to privandrovalec, odkiaľ si spoza mora. A dokonca sa odvážil ukladať o život nášho sultána. Ukladal o život nášho sultána? A prečo mi o tom nepovedal náčelník? On nie je taký táraj, ako my dvaja. Ten kúpeľník, čo ho dnes hodili do mora, bol veľmi nebezpečný človek. Slúžil úhlavnému nepriateľovi nášho sultána. Vraj popravili kúpeľníka? Ale veď ten kúpeľník... Čo ťa potom? Iste už máš aj hlad. Ale u nás sa nehľaduje. Vieš ju pripraviť tak, aby chutila aj nám dvom? Kúpeľník ukladal o život nášho sultána. Ale veď to je lož. Dosť už rečí, treba sa nám poberať do sultánovej kuchyne. Náš sultán je veľký labužník. Ani jeden deň mu nesmú chýbať na stole čerstvé ryby. A už ho utopili, toho na nižodníka? Už je veru tam. Keď padlo v rece do mora, voda len tak vskypela v rece, zasyčalo a bolo po kúpeľníkovi. A nechci vedieť hneď všetko odrazu. Nechajme si niečo aj na večeru. Vypitvaj rybu, opäť ju na pražni a keď sa vrátime, my ti toho ešte narozprávame. Tak už sadaj do člna, lebo bude s nami zle. Pred súmrakom sme späť, tak nech je ryba hotová.
Sultán ma dal popraviť. Ale prečo? A náčelník jeho stráže ma zachránil. Povedal mi iba, že musím odísť z tejto krajiny. Len aby som sa neprezradil týmto dvom. Budem teda pre zmenu kuchárom. To je žiara. Vari som len nezabil čarovnú rybu. To by už nie len sultán, ale aj samotné more zanevrelo na mňa. Takýto skutok privoláva vždy pohromu na hlavu toho, kto moru vyrve jeho čarovnú kráľovnu. Nemáš náhodou takú čarovnú moc, aby si ma odnesol do mojej rodnej krajiny? Dať si ťa na prst? Teda dobre. Bedár s takým prstenom na prste môže sa pokojne poprechádzať len na takom pustom ostrove. Tu ma on nikto neokradne. Som najbohatší tam, kde som sám. Kto si sem prichádza? To si ty dobrý človek, ktorému vďačím za svoj život. Odkiaľ vieš, že som ti zachránil život? Dobrotivý vietor mi to pošepol. Ale koho si obetoval miesto mňa? Ako k tomu prídem, aby niekto iný prišiel za mňa o život? Neboj sa, nikoho som neobetoval na miesto teba. Iba som oklamal sultána. Oklamal som ho preto, lebo uveril niekomu, kto na teba nacigánil a kto ťa nenávidí. Preto som do vreca s vápnom uviazal na miesto teba skalu. A vlastnými rukami som ju zhodil do mora. Samozrejme až potom, keď dal sultán rukou rozkaz. Odkiaľ máš ten prsteň? Vari som sa v tebe zmýlil. Vari si naozaj ukladal o život sultána a ešte si ho aj okradol o jeho vzácny a všemocný prsteň. Nepodozrievaj ma z takých strašných vecí. Viem, bude ti to prichodiť ako v rozprávke. Ale tento prsteň som našiel v tejto rybe. Teraz už chápem, prečo sultán tak strašne zbledol. Nazdával som sa, že zbledol preto, lebo mu prišlo ľúto dobrého človeka. A on zbledol preto, lebo mu pri rozkaze sklzol z prsta prsteň a spadol rovno do mora. Vyhrali sme, priateľ môj. Teraz môžeš dokázať sultánovi, že si človek čestného zmýšľania. A ja sa môžem priznať vladárovi, že som ho oklamal pre dobro veci. Nedvíhaj ruku, ak nechceš prísť o dobrého priateľa. To nemám v úmysle, ale nerozumiem ti. Ako mám dokázať nášmu sultánovi, že som človek čestného zmýšľania, keď ma dal hodiť do mora? Zajtra ráno pôjdeme k sultánovi a ty odovzdáš do jeho vlastných rúk prsteň, silu jeho moci, alebo si sám sadneš na stolec. Skutočne máš tieto dve možnosti. Alebo slúžiť i naďalej sultánovi, alebo stať sa sám sultánom. Ten prsteň má ničivú moc. Čo to vravíš? Slúžiť sultánovi? Alebo sám byť sultánom? Do zajtra rána si to rozmyslí. Máš v rukách obrovskú moc. Ak si zmyslíš zdvihnúť ruku, môže padnúť moja hlava. Alebo hlava sultána, alebo celého vojska. Prečo sa mi stále vyhýbaš? Už veľa raz som ti povedal, že v našom dome sme nepoznali pána ani otroka. Sandibán, odkedy sa ti darí v obchode môjho nebohého pána, celkom si stratil rozum. Som dievča, ktoré rodičia predali do otroctva. Preto musím slúžiť. Tak ti prikazujem, prestaň pracovať a pozri sa mi do očí. Už viem, prečo ťa nazvali Marjánov, teda perlou. Tvoje oči majú vzácny lesk perly, ktorú len málo kto vyloví z morských hlbín. Sandibán.
Nemám nič proti nášmu mužovi, ale nemôže predsa povolovať úzdu aj otrokom. Ty s ním žiješ dlhšie, mala by si mu dobre vieť. Otrok otročí a pán panuje. Tak to bolo odjak živa. Na to si my nikdy nezvykneme. Človek, ktorý sa vždy živil vlastnou poctivou prácou, na to nikdy neprivykne. Narodila som sa preto, aby som robila volačo užitočné. A teraz, keď ťa môj Ali verejne postavil po svojom boku ako svoju druhú ženu, priuč sa aj ty volačomu od nás. Tak aspoň Sandibánovi rozkáž, nech sa k Maržáne správa ako k otrokyni a nech ju pod chvíľou neodťahuje od roboty. Nemala si deti, preto si na všetko zabudla. Aj na to, že si bola mladá, aj na to, že keď sa ti tvoj neboštík pozrel do očí, tak sa ti zakrútila hlava a ty si celkom stratila rozum. Ja? Nikdy. Ja som mu pozerala vždy iba do kešene. A keď som videla, že má v nej už dosť dirhamov, tak som nestratila, ale dostala rozum. A to je rozdiel. Preto sme mali, čo sme mali. A čo ste mali vy z toho pozerania sa do očí? Iba to, že ste žili ako bedári. Neboli sme bedári. Jedla a peňazí sme mali toľko, aby sme vyžili. Ale šťastia toľko, že sme ho mohli aj predávať. Už ste sa zás pochytili. Ako to len môžu vydržať tí, čo majú doma celý hárem. Ako to prorok Mohamed dovoluje bohatý. Otec, pred domom je akýsi kúpec so 7 oslicami, ktoré sú naložené plnými mechmi oleja. Pýtal sa na pána dom. Aj keď olej nekupujem, priveď ho sem. Rád stratím slovo s neznámym kupcom. Želáte si, pane? Poď na blízku, zdá sa, že budeme mať hostia. Nech Allah požehná tomuto domu. Som kúpec z cudzej krajiny. Nakúpil som veľa olivového oleja, ale pre dlhú a zlú cestu prišiel som do mesta až večer, keď už všetky obchody boli zatvorené. Dovoľ mi preto u teba prenocovať a ja za tvoje dobrodenie budem ti až do smrti vďačný. Vitaj, neznámy brat. Si mojím hosťom. A tvoja prítomnosť mi bude cťou. Sandibán, zaveď oslice do dvora. Šikovný chlapec, vidno, že je to tvoj syn. Sadni si. Ste si po dlhej a zlej ceste vyhľadol. Máš krásnu otrokyňu. Aj múdru. Tá by si poradila aj v sultánovom diváne. Otec mi dovolil, aby som ti dnes večer pomohol. Lampa pomaly dohorí. Musím zájsť do pivnice po olej. Na čo by si šla do pivnice? Je tam tma ako v rohu. Veď na dvore máme plné mechy oleja. Naber, koľko treba a ráno kupcovi zaplatíme. Máš pravdu. Mesiac je v splne a vonku vidno ako na svitaní. Choď. Som poprvý raz v tomto meste a som príjemne prekvapený. Hýri to tu farbami, ako keď sa dúha po búrke vypne na nebeskej oblohe. To všetko vďaka nášmu dobrému sultánovi. Rád príjme každú užitočnú novinku. V meste máme aj kúpele, kde si človek odpočinie ako málo kde. Oslice sú dobre opatrené. Priviazal som ich k plotu na samom konci dvora. Aj ovsa som im hodil. Ďakujem ti, mladý človek. Vypiť si treba, aby sa nám jedlo lepšie dolu hrdlom šmíkalo. Ak sa neurazí štedrý hostiteľ, radšej by som si šiel ľahnúť. Som unavený a ráno na svitaní by som sa chcel pobrať na trh. Želanie hostia je pre mňa rozkazom. Želám ti pokojnú, dobrú noc, šľachetný môj brat. Nech sa ti u mňa snívajú najkrajšie sny. Tušila som to.
Nie nadarmo som pred niekoľkými dňami kreslila kríže po všetkých bránach na našej ulici. Prečo mala byť poznačená iba naša brána? Sliedia za mojím pánom. Na pár dní som ich síce pomýlila, ale predsa nás našli. Kto? O kom to hovoríš? Keby som nepotrebovala tvoju pomoc, nič by som ti neprezradila. Už som dala zovrieť olej. Na čo potrebuješ plný kotol vriaceho oleja a o takomto čase? Počúvaj. Keď som vyšla na dvor, ako si mi poradil, podídem k prvej oslici, keď ti tu zrazu prehovorí ku mne mech oleja. Marjana, neposmievaj sa mi. Náč, máme málo času, hovorím vážne. Ten hovoriaci mech sa ma pýta. Je už čas výjsť? Skoro som vykrikla od strachu. Ale v tom mi prišla na skvelá myšlienka odpovedať tomu hovoriacemu mechu. Dočkaj ešte chvíľu. Podídem k druhej oslici a tá istá otázka. Keď som bola pri 6, bolo mi jasné, že nás navštívili 13 zbojníci, ktorých tvoj otec stretol v lese a ktorí zavraždili môjho bývalého pána. A kde si potom nabrala toľko oleja? No predsa na samom konci dvora stojí aj 7. oslica. A iba na tej sú 2 mechy plné ozajstného oleja. Treba zobodiť otca. A jeho 2 ženy a môžeme pokojne čakať, kým nás tu všetkých pozabíjajú. Jediné, čo musíme teraz urobiť, je vziať rozum do jednej hrsti a do druhej ucho na medenom kotli. Poďme. Čo chceš robiť s tým olejom? Počkaj, uvidíš. Konečne tu nikoho niet. Čo sa to deje? Tie výkriky predsa prichádzajú z nášho dvora. To sú predsa ľudské výkriky. Ľudia, nespíte! Deje sa niečo strašného. Ali, vstávaj! Zobuď sa! Čo sa spláznili, že revu ako ranené levy? Nedal som preci žiaden povel. Nehodil som žiaden kamienok. Ty si to odskáču. Čo revu ako dobytok? Ešte všetkým sa budia a mám po pláne. Vy nespíte? Spím, nevidíte? Ale vy sa zberáte teraz v noci na cestu? Nie, chcel som sa iba pozrieť na svoje oslice a na svoj tovar. Kto to tu tak strašne reval? Odstúpte, vás pršem! Ali, zobudte! Ticho! Pomôž nám! Ja pri tom môže vybuchnúť aj sopka, aj tak sa nezobudí. Váš dom pozná tajomstvo sezamu, preto musíte zamrieť. Nie, to tajomstvo pozná len náš muž. Tak zarežem jeho, kde je? Kde ho izba, hovorte? Tak zarež ty hnusný na nič hodník, ktorý si falošnosťou oklamal môjho dobrého muža. Zadrž! Ja vám ukážem jeho izbu. Nie! Tak! Máme ťa! Pomoc! Hrana! Píšťala, Páľava! Pomoc! Zrana! Pomoc! Pomoc! Ženy, no nestojte ako sviece, pomáhajte aj vy. Darmo voláš tých svojich kumpánov, je po nich. Každému sme vyliali na hlavu konvicu vriaceho oleja. Čo sa to tu deje? Marjana, Sandibán, čo to robíte s našim vzácnym hostom? Upokoj sa, otec. Ako sa mám upokojiť, keď ste poviazali môjho vzácneho hostia, ktorého som prijal do svojho domu? Dobrý človek, pomôž mi, zachráň ma. Chcú ma okradnúť o väčšiu sumu dirhamov, ktoré mám pri sebe. Je to pravda? Otec, poď na dvor. Na vlastné oči sa presvedčíš, o čo sme ho vlastne okradli. Teraz sa už nedostaneš z mojich rúk, ty na nič hodník, ty. A zajtra ťa aj s celým tvojim tovarom odovzdáme nášmu sultánu. Strašné. V každom mechu jeden ozbrojený muž. Pre všemohúceho Allaha je po nás. Neplašte sa. Sú síce ešte ozbrojení, ale mŕtvi. Kto s čím zachádza, s tým aj odchádza. Prečo si ma nezobudila? Sandibán mi všetko porozprával. Lebo som sa bála, že všetci dokopy narobíte veľa zbytočného kríku. Ach, si ty len hlavička. Ďakujem ti, Marjana. Lenže pomáhal mi aj Sandibán. Ďakujem aj jemu. Čo povie žena? Keď si tak dobre rozumejú a pomáhajú, mohli by sme ich zasnúbiť. Syna pána oženiť s otrokyňou? Tak ju úradným spisom prepustím z otroctva. Otec,
Po ničom väčšmi netúžim, ako vziať si ju za ženu. A ty, Marťán? No, tak jedno by sme už mali za sebou. Ale čo s tebou? Si lstivý, falošný, zlodej a vrah, ktorý má viac hriechov na duši, ako je svietiacich hviezd na nebi. A ty si aký? Nás chceš zaubiť, aby si mohol užívať plody nášho pokladu. Ale zapamätaj si, že tieň našich hriechov padne na tvoju hlavu a na tvoju šivavú rodinu. Vedela som, že nájdený poklad prináša iba hriech a nešťastie. A ako sme si kedysi pokojne žili. Marťána, teraz rozhodni ako slobodný človek a člen našej rodiny. Čo máme robiť? Odovzdáme všetko sultánovi. Hej, oslice, mŕtvoly a živého kapitána zbojníkov. Zaslúžená odmena nás neminie. Aj celý poklad s čarovným heslom. Nechcem o ňom viac ani počuť. Tak toto už ďalej nepôjde. Buď sa vzpamätáš, že začneš opäť vládnuť, alebo sa niečo stane. Nezabúdaj, že v dýváne nemáš len samých priateľov, Ktorí ťa obdivujú a podporujú. Každú maličko zneužijú proti tebe. A napokon presvedčia väčšinu dývánu, že si už neschopný ďalej vládnuť. Prepáč mi, že takto hovorím. Ale nadišla chvíľa, kedy ma musíš poznať aj ako človeka, ktorému záleží na tom, aby si vládol práve ty. Človek, ktorý poznal krutú bolesť zrady, mal by priniesť ľuďom svojej krajiny trvalú radosť zo života. A navyše máš v rukách silu sultánovho prstenia. Prestaň, Šehrezáda. Prestaň, prosím ťa. Lebo zošalie. Ak chceš vedieť, krásna, múdra Šehrezáda, prečo celé dni sedím tu pri tebe a prečo nechodím do dývánu, aj keď ma tam volajú naliehavé vladárske povinnosti, tak ti to teda poviem. Aby nik nezbadal, že už nemám na ruke svoj všemocný prsteň. Stratil som ho v ten deň, keď som odsúdil na smrť človeka, ktorého som si predtým obľúbil celým svojim srdcom. A môj prsteň spadol spolu s ním do morských hlbín. Šehrezáda, ak sa toto dozvedia naši neprajníci, tak nás vyženú. Tak čo? Máš ešte i teraz rada svojho sultána? Vyľakal si ma tým všetkým, čo si povedal. Ale či sa naozaj nedá vládnuť bez všemocného prstenia? Len krásnou myšlienkou a dobrým slovom. Asi nie. Naozaj nás vyženú, keď sa to dozvedia? Milá moja Šehrezáda, ľudská fantázia je rovnako bezbrehou pri vynachádzaní krásy a dobroty, ako aj zloby. Keď mi môj otec niekoľko hodín predtým, ako navždy zatvoril svoje oči, odovzdával ten prsteň, tak mi povedal: chráň si ho, syn môj. Chráň si ho ako oko v hlave. Stratíš ho v ten deň, keď prestaneš dôverovať ľuďom, ktorí si tvoju dôveru zaslúžia. Dôvera. To je tak nekonečne ťažké. Mlč. Si ústatý. Celé noci nespíš. Teraz hovorí z teba iba únava a zúfalstvo. Nezazlievaj mi to, dobrá moja Šehrezáda. Ale vieš, chcel som nájsť v našej krajine to, čo sa dosiaľ nepodarilo ani môjmu otcovi. Poklad. Obrovský poklad nesmiernej hodnoty. Chcel som ho nájsť. Ale prvnež som svoj zámer mohol uskutočniť,
Stratil som silu svojho všemocného prstenia. O tom vzácnom poklade mi rozprávala rozprávky aj moja matka. Prestaň už ustavične spomínať tie svoje rozprávky. Najjasnejší sultán, prepáč mi moje oneskorenie, ale zdržali ma neuveriteľné veci. Ak zabúdaš na povinnosti náčelníka stráže, môžem ťa okamžite odvolať. Len sa opäť neprenáhli. Počuješ ho, ako hovorí? Kde si bol celých 12 hodín, čo? Daj sa prekvapiť. Bude to dôležité pre mňa, ale aj pre teba. Ako sa to rozprávaš so svojím sultánom? Ako to priniesol beh udalostí, však dosť o tom. Najjasnejší sultán, po celý čas mojej služby si sa ku mne správal skôr priateľsky, ako vladársky. Preto dovol, aby som sa ja teraz k tebe zachoval ako priateľ, nie ako náčelník tvojej stráže. Ja nechápem spôsob tvojej reči ani jej zmysel. Pochopíš, keď dovolíš, aby som uviedol človeka, ktorého som napriek tvojmu príkazu neutopil. Som ešte stále sultán. Každú zradu trestem smrťou. Dovol, aby som uviedol vzácneho hostia. Abdaláh, vstúpte. Abdaláh. Kúpeľník. A nevydal som Vari rozkaz vrhnúť tohto človeka do mora? Vydal. A ja som tvoj rozkaz porušil. Oklamal som ťa. Oklamal. A neslúbil si, Vari, aj ty pri smrteľnej posteli môjho otca, že mi budeš slúžiť verne a oddane? Aj ty si ma zradil. Oklamal som ťa. Ale verím, že nezradil. Najjasnejší sultán. Tebe som bol vďačný za priazeň a tomuto človeku som vďačný za život. Keď si ma dal uväzniť, nevedel som, ako si rozhodol o mojom živote. Tak, ako som nevedel, prečo si tak rozhodol. Iba tento človek sa ma opýtal, čo si to urobil, Abdaláh, že náš dobrý sultán ťa takto znenávidel. A ja som mu odvetil, prisahám, že neviem o ničom zlom. A tá masť, čo si mi priniesol, aby ma usmrtila, to je nič? Bola to vzácna masť so vzácnými účinkami pre človeka. Ja viem niečo iné. Ak vieš niečo iné, uveril si niekomu inému a nie mne. A tento človek ťa oklamal, pretože väčšmi veril mojej dobrote a skutkom ako ty. Takáto vzbúra. To znamená, že prsteň mi padol do mora len z čírej neopatrnosti. Tvoj náčelník ma odviedol na pustý ostrov. Jeho klamstvo by zostalo utajené, tak ako aj môj život, nebyť nasledovnej príhody. Pred západom slnka mi prikázali dvaja rybári, aby som na večeru pripravil jednu z rýb, ktoré včera ulovili. A keď som tú rybu rozrezal, vypadol z nej tento prsteň. Abdaláh, ak máš ten prsteň na ruke, nedvíhaj ju proti nikomu a ničomu. Ten prsteň má ničivú moc. Viem. Presvedčil som sa o tom na ostrove. Abdaláh, žiadaj si, čo chceš. Len nepoužij ničivú silu tohto prsteňa proti mne a mojej milovanej žene. To nemám v úmysle, najjasnejší sultán. Keď ma tvoj náčelník navštívil na ostrove a uvidel tento prsteň, prezradil mi, že patrí tebe. A zároveň mi poradil, ako ťa presvedčiť o mojej úprimnej snahe naďalej ti čestne slúžiť. Tu je tvoj prsteň. Vezmi si ho. Zadrž ruku, Abdaláh. Ten prsteň mi nemôžeš takto odovzdať. Polož ho. Lebo inak je môj život v nebezpečenstve. Teraz budem bezpečnejší. Abdaláh, si múdry, čestný a spravodlivý človek. Odpusti mi, že som ti tak strašne ukrivdil. Ak ti mám odpustiť, najjasnejší sultán, musím vedieť, čím som sa previnil. Náčelník, zajdi do korunovačnej siene. Nájdeš tam pri práci farbiara Abu Kýra. Doveď ho sem, ale o Abdaláhovi mu nepovedz ani slovo.
Neodpovedal si na moju otázku, najjasnejší sultán. Pomýlil som sa. Skôr som uveril lži ako tvojej pravde. Ale to je už tak, že človek skôr verí tomu, že ľudia si väčšmi závidia, ako pomáhajú. Že sa viac nenávidia, ako milujú. Celým svojim umením chcem slúžiť tvojmu domoru a milovať ťa, ó najjasnejší sultán. Ale vidím dobre? Po tvojej pravici sedí Abdaláh. Alebo sa mi to len mári a nedal si ho náhodou zhodiť zo skaly? Dal. Ale more ho vyvrhlo, lebo som odsúdil nevinného. Nevinného? Abdaláha som odsúdil na smrť, lebo som uveril tvojim klamstvám. Ale tento človek ma opätovne presvedčil, že nikdy neukladalo môj život a preukázal mi takú službu, akú by si ty nikdy nedokázal. A pre tvoje klamstvá a pre tvoju čiernu dušu, ktorú márne zakrývaš svojim farbiarským umením, ťa musím kruto potrestať. Nerozumiem. Ja som mal ukladať o tvoj život? V ten deň, keď si mi priniesol tú zázračnú masť, tento človek mi nahovoril, že si v službách kresťanského kráľa a že tá tvoja masť ma má usmrtiť. V živote som nebol v zemi kresťanov. A tá masť mala a má účinky, o akých som hovoril. Môžeš sa sám presvedčiť. Kde? Myslím, že poslúžila Abu Kýrovi. Abu Kýr. Prečo si to urobil? A ako vieš, najjasnejší sultán, že nie je v službách kresťanského kráľa? Už mlč! Musím veriť slovám ľudí, ktorých skutky poznám. Odnímam ti tvoj majetok, ktorý pripadne nášmu mestu, kúpele vraciam do rúk Abdaláha a teba odsudzujem na ten istý trest, na ktorý som odsúdil tohto nevinného človeka. Milosť, najjasnejší sultán, milosť. A ja prosím pre neho milosť. Ešte mu odpustím. Ak mu ty odpustíš za seba, Abdaláh, dobre, ja mu však nemôžem odpustiť. Klamať človeka, ktorý má v rukách nesmiernu moc, to je zločin. A ten treba prísne potrestať. Vyvedte ho na potupu, potom ho zašite do vreca s vápnom a vrhnite do mora. Milosť, najjasnejší sultán, radšej ma daj odsúdiť na doživotné väzenie. Verte Ako ho. väzeň môže byť v tvojom paláci užitočný. Milosť! Musím trestať aj majstrov. Takých majstrov, ktorí svoje veľké umenie používajú len na zakrývanie svojho nečestného charakteru. Nie, sultán sa mne Čo je to tam za krik? Náčelník! Ako si plnia povinnosť tvojej stráže, čo? Najjasnejší sultán. Títo ľudia majú neuveriteľné správy. Ak je pravda, čo hovoria, tak je dnes najšťastnejší deň našej krajiny. Drevorubač Ali zajal zbojníckeho kapitána a odhalil tajomstvo obrovského pokladu. A čo ty? Ty sa nevieš pokloniť svojmu sultánovi? Nie. Po celý život som držal nesklonenú hlavu. Som kapitán zbojníkov, ktorí boli pod strachom tvojej krajiny. Stráže, berte ho! Odsudzujem ho na ten istý trest, ako farbiara Abu Kýra. Povedal si však, že Ali odhalil tajomstvo veľkého pokladu? Áno. Som obyčajný drevorubač a ty si múdry panovník. Preto ti chcem okrem tohto zbojníka odovzdať aj niekoľko zázračných slov. Nalož tým všetkým, ako sa na spravodlivého vládcu patrí. Obyčajný človek si s takým pokladom nevie poradiť. A ako by si mi ty poradil? Rozdeliť ho medzi chudobný ľud. Ako znejú tie zázračné slova? Sezam, otvor sa. Sezam, otvor sa. Dajte osedlať najrýchlejšie kone. Ideme. Sezam sa otvorí a vydá svoj poklad nám.
Nám všetkým.